Pekný deň želám. Paušálne výdavky ako najjednoduchšia daňovo-účtovná evidencia pre podnikateľov. Sú to paušálne výdavky? Oni v skutočnosti neexistujú. Vôbec sa neprihliada na skutočné výdavky, čo sú napríklad bločky z obchodu alebo z čerpacej stanice a podobne. Oni sú len vypočítané percentom z dosiahnutých zdaniteľných príjmov. Čiže sledujú sa príjmy a z nich sa umelo vypočítajú percentom paušálne výdavky. Teda opakom sú tie skutočné reálne výdavky, tie bločky, ktoré sú preukázateľné. Jedna výnimka predsa len existuje. K paušálnym výdavkom sa pripočítajú ešte skutočné výdavky, ktoré vznikajú zaplatením odvodov do zdravotnej a sociálnej poisťovne. Z pohľadu 4 stupňov daňovo-účtovnej evidencie tie najjednoduchšie paušálne výdavky jedine pri tejto evidencii sa nepreukazujú skutočné výdavky. O niečo náročnejšia je daňová evidencia a pri jednoduchom a podobnom účtovníctve sa už zostavuje aj účtovná závierka. Tu chcem upriamiť pozornosť ešte na to, že tie 4 stupne medzi nimi si môže vybrať jedine fyzická osoba. Právnická osoba musí zo zákona povinne viesť podvojné účtovníctvo. A ešte pár charakteristík z hľadiska náročnosti vedenia tejto daňovo-účtovnej evidencie. Pri paušálnych výdavkoch je relatívne nízka náročnosť, postačuje nejaká tabuľka, postupuje sa podľa zákona o daní z príjmov, avšak keďže týmto spôsobom nemôže účtovať alebo evidovať celoročný platiteľ DPH, tak je tam obmedzenie ročný príjem do 50 000. Pri daňovej evidencie tá náročnosť už je o niečo vyššia. Tabuľka, možno nejaký Excel, prípadne nejaký jednoduchší software. Stále sa ešte postupuje podľa zákona o daní z príjmov. Avšak už pri všetkých týchto ostatných evidenciách môže to byť platiteľ DPH. Pri jednoduchom aj podvojnom účtovníctve už sa postupuje podľa zákona o daní z príjmov a zákona o účtovníctve. Používa sa software. Náročnosť je už relatívne vysoká a je to už najvyššia forma evidencie. Aby podnikateľský subjekt mohol evidovať formou paušálnych výdavkov, musí spĺňať určité kritériá. Takže už som spomenul, že môže to byť len fyzická osoba, nesmie to byť právnická osoba, napríklad ako SROčka. Nesmie byť už v tom momente, keď začne týmto spôsobom evidovať celý rok platiteľom DPH. Avšak môže byť osobou registrovanou pre DPH. Musí povinne celý rok evidovať rovnakým spôsobom. To znamená, že celý rok musí byť evidovaný formou paušálnych výdavkov a musí evidovať okrem príjmov, z ktorých sa potom tie paušálne výdavky percentom vypočítavajú, ešte aj pohľadávky, čiže vlastne budúce príjmy a zásoby, čo sú napríklad materiál, výrobky a tovar a podobne. Paušálne výdavky priblížim na zjednodušenom príklade.
Food kuriér, rozvážajúci jedlo v centre mesta na elektrickej kolobežke, sa rozhodol osamostatniť a otvára si živnosť k 1. januáru. Na základe predošlých skúseností očakáva, že odpracuje v priemere 20 dní v mesiaci a za odpracovaný deň očakáva 140 eur zdaniteľný príjem. Okrem možno kolobežky mu nejaké významné reálne výdavky nehrozia, takže kalkuluje s paušálnymi výdavkami. Zamestnaný nebude, takže jediným zdaniteľným príjmom je živnosť a nezdaniteľnú časť si uplatňuje iba na seba. Takže predpokladaná denná priemerná tržba 140 eur krát priemerný počet dní v mesiaci 20, 2800 zdaniteľný príjem za mesiac predpokladaný, za 12 mesiacov 33 600, čiže ročný zdaniteľný príjem. Najprv z tohto ročného zdaniteľného príjmu vypočítam paušálne výdavky, čo je 60%. Tie sú 20 160. Avšak zákon mi umožňuje uplatniť si maximálne 20 000. To je horná hranica, absolútna. Až potom si uplatňujem jediné povolené skutočné výdavky, a to sú odvody, v našom prípade zdravotné poistenie, keďže som poistený zdravotne a zdravotné poistenie sa platí pozadu, začínam februárom. Počítajú sa zaplatené čiastky, čiže ich 11 078 za rok. Ročná nezdaniteľná čiastka na mňa, na daňovníka. K zdaňovanej čiastke sa dopracujem tak, že od ročných zdaniteľných príjmov odpočítam tie maximálne paušálne výdavky, skutočne zaplatené zdravotné poistenie a ešte odpočítam tú ročnú nezdaniteľnú čiastku na mňa. Vidí mi zdaňovaná čiastka. Zdaňovaná čiastka, s nej vypočítam daň. V tomto príjmovom pásme je to 15%. A nakoniec, ako to ovplyvní skutočné peňažné toky? Toto je skutočnosť. 33 600 skutočne prijatých peňazí, 1078 skutočne zaplatené zdravotné poistenie a 1031,33 skutočne zaplatená daň. V tomto príklade som nevyčísloval skutočné výdavky, čiže tie by sa museli naspočítavať, ktoré skutočné výdavky som mal. Koniec. Ktorá fyzická osoba podnikateľ je vhodná pre paušálne výdavky? Tak predovšetkým sú to začínajúci podnikatelia. Ďalej, najmä z toho dôvodu, že maximálna čiastka paušálnych výdavkov je obmedzená 20 000, čo je 60% z 33 333. Sú to predovšetkým podnikateľské subjekty s maximálnou touto čiastkou zdaniteľného príjmu. Ďalej, poskytujúci služby, presnejšie povedané, podnikatelia, ktorých najvýznamnejšou položkou je práve obetovaný čas výkonu práce. Čím nižšie sú skutočné daňové výdavky,
tým je to vhodnejšie a výhodnejšie pre podnikateľský subjekt. A nakoniec ideálne je bez zamestnancov alebo s veľmi nízkym počtom zamestnancov. Ďakujem pekne.